Ďalšou úvodnou disciplínou na PTS 2018 bola súťaž trojskokanov. Pri neúčasti zraneného Tomáša Veselku ju ovládol Lotyš Elvíš Misanš, ktorý sa dostal už v prvom skoku na 16.66 a ostávajúce pokusy už mal všetky neplatné. Druhý Turek Necatý strácal iba 3 cm. Náš Jan Šuba skončil štvrtý s výkonom 15.48 a Daniel Turčány 7. za 14.76. Z rozbehov na 100 metrov cez prekážky sa ani jedna Slovenka nedostala do finále. Najlepší čas našich dosiahla Stanislava Lajčáková 13.82, o 200 viac mala na konte Lucia Vadlej. Vo výške mužov Lukáš Beher obsadil delené 8. miesto, keď prekonal 215 cm na prvý pokus. Viac sa darilo Matúšovi Bubeníkovi, ktorý zvládol na prvý raz 223 cm. Zastavila ho až výška limitu na majstrovstvá Európy do Berlína, ktorú víťaz Neda Sekau z Bieloruska zvládol na prvý raz 226 cm. Ja o ten limit ani tak nejde, lebo v podstate to mám splnené z haly. Ale skôr ako pre psychiku zapísať už nejakú vyššiu výšku. Už som to druhým pretekom atakoval veľmi tesne. Tak je to na spadnutie, dúfam, že už to čoskoro príde, aby som sa trošku ukludnil, že na tie výšky mám. A ono je fakt lepšie na hlavu, potom, keď má človek skočené lepší výkon, že sa to potom ľahšie skáče.